poisťovne, Všeobecná zdravotná a Spoločná zdravotná mali približne o 50 miliónov eur vyšší príjem ako za rovnaké obdobie minulého roku. Čiže o 1,5 miliardy slovenských korún mali vyšší príjem ako za rovnaké obdobie minulého roku. Napriek nárastom príjmov oproti minulému roku však štátne poisťovne nezvýšili zmluvy pre ambulancie a nemocnice. Kde sú tie peniaze? Prišlo viac peňazí, ako mali minulý rok za rovnaké obdobie. Zmluvy pre poskytovateľov nezvýšili. Niekde sa stratilo tých 1,5 miliardy. A ešte treba 2, aby sme udržali vôbec tú úroveň, ktorú v súčasnosti zabezpečuje Všeobecná zdravotná. Moja otázka znie, a myslím, že je pomerne logická, prečo sa dokáže Dôvera s Apolom zlúčiť bez toho, aby potrebovali dotáciu. Je problém. Oni vedia udržať súčasnú úroveň zdravotnej starostlivosti bez toho, aby sa na to zložili všetci daňoví poplatníci. Prečo sa ja mám ako poistenec Dôvery, keď sa už tu tak zverujeme, kde sme poistení, som odišiel zo Všeobecnej zdravotnej, lebo však nenechám si svoje peniaze rozkradnúť? Prečo sa ja ako poistenec Dôvery mám skladať na to, že vo Všeobecnej zdravotnej nevedia nominanti Smeru hospodáriť s peniazmi? Prečo? Zložme sa potom aj súkromným zdravotným poisťovňam, veď aj ich postihla svetová hospodárska kríza. Dámy a páni, nedostatok peňazí vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni nie je v skutočnosti spôsobený krízou. Kríza len obnažila neefektívnosť a plytvanie v tejto zdravotnej poisťovni. Hneď vám uvediem jeden príklad plytvania, aby som len tak netáral. Vylepšovanie fungovania počítačového systému Všeobecnej zdravotnej poisťovni v čase hlbokej hospodárskej krízy za 42 miliónov slovenských korún, samozrejme firmou, v ktorej orgánoch pôsobí bývalá poslankyňa za stranu Smer. Dobre? Poviete, je to pre pacientov, bude lepšie fungovať počítačový systém. No, dobre? Ale ešte jeden dovolte príklad. Vylepšenie informačného systému Spoločnej zdravotnej poisťovni za 80 miliónov slovenských korún. Sledujete? Vylepšenie počítačového systému Spoločnej zdravotnej poisťovne za 80 miliónov korún. Oni sa nejdú zlúčiť k 1. januáru. To budú mať dva počítačové systémy. Jeden spoločná a druhý všeobecná. Tak toto je plytvanie. Toto je ako učebnicový príklad, ako netreba hospodáriť s verejnými zdrojmi, lebo už poistné je verejný zdroj, v štátnych poisťovniach. Toto bude prebiehať v tej novej megapoisťovni, len vo väčšom. Najsmutnejšie ale na všetkom je, že keby tá 2-miliardová dotácia bola takým nigerijským listom pána ministra Rašiho pre vládu, že teda ešte mi dajte 2 miliardy a čestné slovo, že už to pôjde dobre, tak človek by možno už nejak vydržal. Však už sme v tom zdravotníctve odlžovali a dávali peniaze na kdečo. Problém ale je, že to nebude stačiť. To ešte pán minister asi nevie, lebo oni tam dosť nevedia počítať na tom ministerstve, ale bude to málo, keď je naozaj taká zlá situácia. Viete prečo? Preto, lebo vládny materiál o zlučovaní štátnych poisťovní, ktorý veľmi podrobne vyčíslil finančnú situáciu, vrátane rozpočtu na rok 2010, a na základe týchto rozpočtov, alebo teda výpočtov, prišiel k tomu, že potrebujú 65 miliónov eur, bol vypočítaný zle. Koaliční ministri vo chvíli, keď zdvíhali vo vláde za ňoho ruky, museli vedieť, že toto ešte nie je konečný účet za plytvanie Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Totižto finančné ukazovatele, z ktorých vychádzalo ministerstvo zdravotníctva, sú prehnane optimistické. Vychádzajú z vysoko neaktuálnych predpokladov. Zlučovací materiál totiž vychádza z rozpočtových východisk z decembra 2008. Čiže v septembri 2009 ministerstvo zdravotníctva nemalo aktuálnejšie pekná pieseň. Vychádzalo z predpokladov z decembra 2008. Dámy a páni, ministerstvo zdravotníctva v septembri 2009 nemalo lepší materiál ako
rozpočtové východiska z decembra 2008. Navyše, materiál počítal s tým, že odvody za poistencov štátu, teda poistné, ktoré za svojich poistencov platí štát, bude 4,9%. Problém ale je, že na ostatnej schôdzi sme schválili štátny rozpočet a ako už o tom hovorila aj pani poslankyňa Sabolová, štát bude za svojich poistencov platiť nie 4,9 z priemernej mzdy, ale 4,78%. Maličká chybička, ktorá pre Všeobecnú zdravotnú poisťovňu robí mínus 20 miliónov eur. Mínus 20 miliónov eur. A to nie je všetko. Ďalším faktorom je, že ministerstvo zdravotníctva nezohľadnilo prerozdeľovanie medzi zdravotnými poisťovňami. Od budúceho roka sa pri prerozdelení bude zohľadňovať aj ekonomická aktivita